Sme SAE Group z Trenčína. Náš sociálny podnik ponúka možnosti zamestnávania ľudí, s ktorými to všetci ostatní vzdali, a ľudí, s ktorými to nemá takmer nikto odvahu skúsiť. Snažíme sa im u nás vytvárať podmienky, aby sa v čo najväčšej možnej miere dokázali plnohodnotne začleniť do výrobného procesu a znovu sa dokázali aktívne zapojiť do spoločnosti. Naším cieľom je, aby sa raz ich možnosti uplatnenia rozšírili za hranice sociálnej ekonomiky. Pre nás, ako výlučného subdodávateľa veľkých nadnárodných korporácií, je stále ťažšie tento cieľ plniť. Celé odvetvie výroby káblových zväzkov už dlhší čas čelí nepredvídateľným výkyvom a výpadkom. Preto hľadáme ďalšiu cestu a tou je začať s výrobou a predajom našich vlastných výrobkov. Veríme, že vaša pomoc a podpora sa bude šíriť ďalej cez naše relaxačné vaky. Sú navrhnuté, aby prinášali úľavu, radosť, teplo a pohodu do života. Naším poslaním nie je proti niečomu bojovať alebo niečo za každú cenu presadzovať. My len chceme niečo zmysluplné a užitočné vyrábať na Slovensku. Máme veľa rôznych skúseností a hromadu vlastných nápadov. Vďaka podpore cez Startovač dokážeme realizovať vlastné projekty. Myseľ máme však otvorenú pre každú hodnotnú a férovú spoluprácu. Stačí nás podporiť. Ďakujeme za dôveru.